No áno, to som mohol, ale vždycky pri každej všetkých výsledných som to robil. Vždy som pozrel jedným okom, že či točí. A teraz som to nespravil skrátka, no, takže tak sme podebatovali. Pohode. Na nečisto. Hej, tak by sme to mohli vlastne teraz završiť a povedať, že no, tak my sme si už podebatovali bez nahrávania. No. A iba sa chceme polúčiť teraz. Hej. Bola to dobrá debata, bohužiaľ ju nebudete počuť. Joj, no nevadí, dúfam, že som si túto výnimku teraz odbil so zabudnutým nahrávaním. Čiže teraz by sme mali spraviť malé video, úplne malinké na začiatok, keď to bude mať aj vizuálnu podobu. Spraviť klapku, číslo 2. No. A môžeme ísť. Nevadí, no. Tak čo viem, možno sme povedali niečo, čo sme nemali povedať. Dobre teda, takže 5, 4, 3, 2, 1. Spolu nám to ladí. Zdravé telo, zdravého ducha, zdravý rozum prajeme, pretože sme tu viacerí. Ideme sa baviť o zimnom slnovrate, o zimnom slnovratovom volaní. Budeme sa baviť teda pre to, kto chce počúvať, ako ho to zaujíma, o vysielačkách. Budeme sa baviť o pásme PMR. Budeme sa baviť o tom, ako si zadovážiť, ale či si zadovážiť takú malú PMR vysielačku, prečo je to dobré, čím je to zaujímavé, aké sú jej možnosti a tak ďalej. To znamená, že bude to zamerané aj na osvetlenie teda zimného slnovratého volania, ale tiež bude dosť toho povedané pre nováčikov, ktorí sa k tomuto videu možno dostali nejak možno nečakane nechtiac a zaujíma ich to. Takže budeme vysvetľovať určité základné veci, možno, že ale samozrejme je to aj pre každého, poviem to medzi nami akože starého harcovníka na vlnách. Takže o tomto to dneska bude a nebude to len akoby s mojím hlasom, ale bude to aj s hlasom toho starého harcovníka a tým je volačka Albert Ľubča a máme tu aj zastancu teda tých nováčikov a to je Mišiak DT. No a ja tu budem ako taký ani starý harcovník, ani úplný nováčik, ale tak niekde v strede. Takže to bolo na začiatok tak a vidím, že Albert sa už naťahuje za mikrofónom, tak poď. Dobre, pekný deň, alebo všetkým počúvajúcim zdravím. Ja som Albert Ľubča v tejto chvíli, donedávna Albert Bystrica, ma poznali pod volačkou. Čo by som povedal na úvod? Asi toľko, že nie som starý harcovník, lebo tých starých harcovníkov je oveľa viac. A ja som prišiel na vlny alebo na voľné pásma niekedy v roku 2001, čo je síce už dosť dlhá doba. No, tak ako, že starý harcovník. Odvtedy mám odvysielaných veľa portablových vysielaní, čo vysvetlíme, čo to znamená portable. Mám veľa súťažných vysielaní odvysielaných, ale aj súkromných, akože úplne súkromných rozhovorov. Hlavne na tom PMR pásme, lebo PMR pásmo to je vlastne stanička, ktorú si človek vezme do vrecka zadného a vie si ju preniesť úplne kde chce. Takže tak. No a čo ešte na úvod? Asi toľko, že keď sme začínali v tom 2001, tak v 2003 som zakladal rádioklub banskobystrický, jeden volal sa Barbakán, myslím, že funguje dodnes. Ja už síce nie som člen tohto klubu, alebo teda aspoň neviem, či som, možno nejaký čestný. Len už dávno som tam nebol, neviem, ale chalani asi ešte fungujú, takže je to asi tak. Len už majú aj radiomaterskú volačku ten klub, čiže už vlastne vysiela aj v iných pásmach ako len voľných. No. Dobre, spomenuli sme aj chalanov z Banskej Bystrice. Len dodám, že moje prvé spojenie, ako úplne prvé spojenie cez PMR vysielačku bolo práve, ak sa dobre pamätám, práve do Banskej Bystrice s TEKom. TEK Banská Bystrica. To bolo to moje prvé, ako sa to hovorí obrazne. Zdravím TEKa na ňu. Zdravíme. To vlastne to odpanenie. No a Mišiak, ty ako úplný nováčik, čo ty povieš? No akože dostal som sa k tomuto PMR svetu takou celkou náhodou, ale máme spoločné záujmy z Hviezdou 1DT a jeden deň mi povedal, že poďme niekde na turistiku, na vtáčnik, vravím, ja som tam nebol, tak poďme na ten vtáčnik a reku, dám ti vysielačku, vyskúša si nejaké spojenia, nie je to nič zložité, tak akože on má nejakú svoju tvorbu na kanáli Priatelia na vlnách, tak som
on to tam podával takou ľudskou rečou, tak som si pozrel jeho nejakých 5-6 videí a nejaké základné informácie a ešte cestou na ten vtáčnik mi niečo poukazoval a vlastne moje prvé spojenie bolo s Milanom z Lučenca, za čo mu ďakujem a v podstate som videl, že vlastne na tom 7. kanáli to je veľmi rušné v éteri, keď ste na nejakom portébu ako je vtáčnik, takže je to tam také doživé, čo není akože bežné pri nejakých iných portéboch alebo pri nejakom bežnom dni. Takže ako skúsenosť to bola veľmi zaujímavá pre mňa. Áno, ty si do toho vhúpol v podstate ako nie na tých pokojné vlny, ale naozaj na rozborené vlny, lebo vtedy tá nedeľa na vtáčniku a celkovo v rámci celého Slovenska snáď bola naozaj veľmi živá. Aj pre mňa, čo teda nepoužívam vysielačku týždeň ani 3, ale dlhšie, to bol jeden z najrušnejších v podstate, čo som zažil. Tam bolo nejakých 23 spojení plus ešte mnoho ďalších, ktoré som jednoducho už tie spojenia nevyšli, ale počul som ich dobre a tak ďalej. Takže pre teba to bolo teda prvá bohová skúsenosť. Ja som sa aj trošku, nie že bál, bol taký, či ťa to neodradí, lebo fakt ten jeden hlas cez druhý hlas išiel. Ale je to viac menej, nie že výnimka, nechcem to takto nejak zakríknúť, ale nie je to úplne bežné, aby takto živo bolo v éteri. A čo by bolo dobre, aby bolo živo v tom éteri. A živo v éteri bude vtedy, teda bavíme sa stále budeme sa baviť o pásme teda PMR alebo 446. Bude živo a živšie, pokiaľ viacerí ľudia sa o tom dozvedia, pretože je to veľmi zaujímavé pre mnohých, či už tí turisti, keď sme na vtáčniku boli, sa zaujímali a to ako funguje, a čo to je, kde sa to dozadu vážiť a ako ďaleko a boli fakt prekvapení tými vzdialenosťami, kde sa viete dovolať alebo dokričať medzi nami hovorovo. Sú to radovo desiatky až, môžem povedať, stovky kilometrov, ale niekoľko desiatok to nie je nič výnimočné, už tie stovky, niekoľko stoviek je pomerne výnimočné, ale dá sa dokonca až, ak sa nemýlim, nejakých, neviem aký je rekord Československo, ale asi 450 km plus mínus zhruba. Neviem úplne, či to tak je, ale zhruba v týchto číslach, ale to sú už výnimočné podmienky k tomu. Ale niekoľko desiatok určite a je to veľmi zaujímavé v tom, že ako chodíte do prírody, tak je to veľmi zaujímavá súčasť. Tá stanička, ako si Albert povedal, je malá, do ruksaku, nezaváži to. Dá sa zadovážiť naozaj za niekoľko desiatok eur. Baterka vydrží celý deň v podstate v tom. Nepotrebujete žiadnu licenciu ani nič podobné. Čo potrebujete je také rozumné človečenské správanie a trošku si pozrieť, ako máte volať, ako máte robiť spojenie, čo je to, dajme tomu, kedy povedať break, čo je to výzva a podobne, čo je to lokátor trebárs, vedieť, kde sa nachádzate na akom kopci a to je vlastne celé. Z môjho pohľadu, aj ako Mišak povedal, tebe to zabralo tá príprava možno, že jeden večer. A u mňa to bolo tiež, tak som si niečo načítal, naštudoval, naučil sa a išiel som. No. Takže nie je to nič zložité otvoriť ústa, je to veľmi zaujímavá vec. Niekedy sa dá naučiť to aj priamo za jazdy, ako sa povie. Hej? Že zapnem staničku, vypočujem pár tých spojení a už som v takom malom obraze, čo sa akože tam asi deje a čo asi budem robiť aj ja. Hej? Lebo ak počujem obidve strany, hej, že som niekde na vyššom kopci a počujem aj tú stranu, ktorá vysielala nejakú výzvu a počujem aj druhú stranu, ako ju prijala tú výzvu a čo medzi sebou vlastne zdieľali hovorovou rečou tí ľudia. Áno. Treba to, áno. Hovorovou. Takže tam sa dá strašne veľa naučiť a ono sa to hovorí aj v radioamatérstve, keď už si človek potom neskôr, aj keby prešiel do toho úplne iného sveta radioamatérskeho, tak tam sa hovorí, že aj 100-krát si vypočuj, kým zavysielaš. Hej? Takže to je veľmi dôležité chvíľu vedieť, ako to vlastne funguje a potom už spraviť nejaký ten break, ako si spomenul. Alebo výzvu. Hej, alebo zavysielať tú svoju volačku, keď protistanica tú volačku pýta. Hej? Že akože výzva na kanál napríklad. Hej? Výzva na som na tom kopci, alebo no proste nejaká výzva a na tú výzvu vlastne väčšinou sa teda hovorí do tej vysielačky volačka. Hej, čiže poviem, Albert Lubča ťa počúva z druhej strany, hej. A on už sa potom spýta, on ten naproti, ak ťa teda poberie, hej, počuje ťa,
počul som Alberta. Čo to tam, kto to desí, čo si, hej? Presne, no a už to potom funguje. Áno, presne. Aj týmto spôsobom, samozrejme, viem, tiež keď som si čítal teda predtým, že tiež tam bolo, že ako počúvať, ale dobre, ja to poviem čisto len z môjho pohľadu, hej, neviem, že to je všeobecný pohľad, ale keď som videl tie základné pravidlá, tak mi to bolo pomerne hneď jasné, hej, vedel som nevstupovať, nerušiť, neprekrikovať, počkať, kedy break spraviť, ako zavolať a to znamená, že v podstate išiel som do toho, aj keď poviem pravdu, že to prvé volanie bolo také, ako pri prvom, hej, je to také trošku, že človek je v strese, dajme tomu, ale... Áno, trošku ťa zastavím, existuje aj taká vec, že kým sa ozveš na kanál, ak tam nikoho nepočuješ, vieš, ako ty si myslíš, že tam nikto nie je, hej, ty nikoho nepočuješ, ale nemôžeš vedieť, či náhodou niekto nevysiela a ty protistanicu vlastne nepočuješ, Čiže ty, keby si do toho vstúpil, tak ich zrušíš. No chvíľu počkať. Viac menej. Čiže tam sa hovorí taký smiešný sloganík, alebo ako to nazvať, že či je v kanál voľný. Hej, spýtaš sa, voľný kanál? Tu je Albert, trebárs, hej. A chvíľu vydržíš, počkáš, ak sa nikto neozve, lebo ak je ten kanál obsadený a tá protistanica, ktorá by ťa počula na jednej alebo druhej strane, tak sa okamžite ozve, počkaj chvíľu, debatujem, hej, alebo mám hovor s nejakou inou protistanicou. Takže to je tiež taká sranda, to som len ako poznámku do toho chcel. Jasné, každú poznámku treba dať, jasné. To ako, ja napríklad toto nerobím, ale keď zapnem vysielačku, tak ju nechám zapnúť, dajme tomu 5 minút, kľudne, hej, porozhľadnem sa po okolí, vybalím si teraz, keď je chladnú termosku s čajom a podobne, nechám bežať stanicu a keď je ticho, tak už v podstate sa nepýtam, lebo keď je 5 minút ticho, tak je predpoklad, že asi tam nikto nie je. Takže dá sa to aj tak spraviť samozrejme, zase sme pri tom zdravom rozume, hej? Však nezapnem stanicu a nebudem hneď kričať, lebo keď neviem, či tam niekto je, či tam niekto nie je, takže treba počúvať. Sme sa rozbehli teda. Neviem, či som to spomenul na začiatku, či nie, ale v podstate, spomeniem to, lebo túto debatu sme už dneska raz začali, teraz máme také déjà vu v podstate. Krásna debata, rozbehli sme ju a po 15 minútach zhruba pozriem na nahrávanie a tam 0,000. Takže teraz máme číslo 2. Neviem, či som to spomenul, či nie, ale spomeniem to, nech je to povedané. Mišiak, chceš niečo dodať, lebo my tu teraz veľmi takto sa rozbehli? No akože môžem súhlasiť s Hviezdou 1, že to prvé spojenie je také, že má človek troška stres, ale prekoná to prvé spojenie a už to potom ide nejako samé a keď pozná tie základné pravidlá, tak sa ako nemá čoho báť pri tom vysielaní a ja si myslím, že ľudia v PMR pásme sú dosť inteligentní na to, aby s tebou komunikovali bez problémov, takže ľudia, nebojte sa toho a choďte do kopcov na hory. Presne tak, ako ten strach tam nie je na mieste. Ako môže byť, povedzme si pravdu, môže niekto natrafiť na niekoho, kto nie je príjemný, ale to je mizivé, to by som mal promile. Pre mňa je vždycky, ja sa poteším viacej novej volačke ako nejakému DX-u, alebo teda diaľkovému spojeniu. Lebo ten nový hlas je vždycky dobre, že tam je. A keď ten človek povie, že ja som nový, ja nemám volačku, tak uvítam o to viacej a poviem teda nejaké možné veci, že takto to funguje a podobne. A možno je to nový privrženec vysielania, nová stanica, ktorý si dá volačku, pozrie si nejaké veci okolo toho a tak ďalej. A je to niekto nový. Takže netreba sa báť. Dobre povedať, som nový, alebo prvýkrát vysielam, alebo čokoľvek dodať a tá protistrana vás, verím tomu, vždycky uvíta človečensky a nie ako, že čo tu robíš a podobne. To sa hádam ani nestane snáď vôbec nikdy nikomu. Takže ako Mišiak vraví, bez obov. Ale je to veľmi dobrá súčasť. Opäť, kto chodí rád do prírody, ja za mňa poviem ako človeka, som v prírode veľmi často, je to pre mňa skutočne ako druhý domov. A toto je taká krásna súčasť. Nechodím kvôli vysielaniu, ale mám to so sebou. A samozrejme je to súčasť toho, že keď niekde idem a som na kopcoch, tak tú vysielačku používam a spojenia robím. Je to pekná, milá súčasť. A tam nie ide len o to, že sa spojíte, ale môžu vzniknúť aj nejaké kamarátstva, priateľstva a podobne. Viď príklad toho, dáme tomu aj teraz Mišiak je tu a takisto aj Albert. My sme sa cez vysielačku vlastne, ty si bol na Krížine, ak si dobre pamätám, ja som už odchádzal z Ježovej a spojili sme sa. A tak sme si sadli, podľa rečí hneď rozoznáš človeka a už proste nadviažete aj veľakrát také bližší vzťah, hej.
kdežto v tom svete nejakom digitálnom a podobne, kde dneska žijeme, to nie je nič moc, to je taký starý svet, analogový, oveľa príjemnejší. Sa trošku zamýšľam teraz. Poďme ale späť, ako sme sa dohodli, aby sme neodbáčali veľmi od zimného slnovratového volania, od tejto v podstate udalosti. A zase je vytvorená preto, aby pribudli aj tí noví, alebo aj vy noví. Samozrejme aj pre, možno je to hlúpy výraz, ale tak sa mi páči, pre starých harcovníkov, samozrejme jasné, veď je to súčasť, treba sa pridať a je to pre nás všetkých, ale aj teda osloviť možno ďalších a nových, ktorí o tom nevedia. Aj to zo skúsenosti opäť zaujímavé, či už teda Mišiak je príklad, ktorému som to len spomenul a povedal, jasné, idem to skúsiť, ja som požičal takú záložnú vysielačku, zapáčilo sa mu to a už teraz vlastne vysielačka jeho vlastná je na ceste k nemu, za pár dní tu. A zaujíma to aj to ľudí na tých kopcoch, aj tých turistov, pýtajú sa a podobne. To znamená, že nemôžeme, alebo môžeme, ale netreba hovoriť, že nejak ten svet rádioamatérsky vymiera a podobne, že je ticho na pásme na ktoromkoľvek, ale zamerať sa na to, urobiť nejakú osvetu, nejakú činnosť, čoho príkladom napríklad aj toto, aj vysielanie, alebo tie videá, alebo udalosť, ktorá je teraz Zimný slnovrat a podobne. Takže tú ruku by sme mali priložiť k dielu a už iba poslednú vec, kým si vydýchnem a nadýchnem, vo svete vysielačiek, hovorím to všeobecne, hej, vysielačiek, tam je asi viac ako inde jasné, že tam hrať na nejaký ja nemá zmysel, lebo môžem ja mať akúkoľvek vysielačku a dosah, ja neviem čo, keď nemám protistanicu. To znamená, tu je to viac do tej spolupráce a o tom my, aby sme z toho mali radosť, aby to žilo. Takže tak, tá pozvánka na Zimný slnovrat, alebo teda Zimné slnovratové volanie, je to tak schválne nadstavené, hej, volanie, že budeme navzájom volať a jednotná volačka, to znamená, výnimočne teda nebudeme používať vlastné volačky, ale jednotnú, a teda slnovrat. Tá výzva by mala byť v tvare slnovrat volá z miesto, treba slnovrat volá z Krížnej, lokátor, to by mala byť výzva a to spojenie samotné už treba slnovrat poľa na zdraví, slnovrat na vtáčniku a už potom tá debata tá zvyčajná, ktorá tam prebieha, buď sú to len výmeny nejakých technických vecí, alebo aj tá človečenská. Ja dvíham ruku za tú človečenskú. Priznám sa, ja nevidím zmysel, alebo teda takto. Z môjho pohľadu je na tom pekné práve tá debata s tým človekom, ktorého nevidím, nepoznám, ale vieme sa porozprávať o čomkoľvek, či už aspoň chvíľu, aké je tam počasie, hej, alebo či je sneh, alebo cez leto, či je teplo, alebo ja neviem čo, hej, nejaké veci o medveďoch, o hryboch, kadečo, ako keď to je len to chladné. Lokátor R5, R4, 7.3, ahoj, hej. Toto mňa až tak neberie. Chápem, že to niekto robí takto technicky, to rozumiem. Z môjho pohľadu vždy som rád, keď je tam aj nejaká debata navyše, ak teda pásmo nie je preplnené. Takže vydýchnem si a teraz dám slovo ešte takej vysmiatej volačke Emo 74, ktorá takisto, alebo teda Emo takisto urobil pozvánku na Zimné slnovratové volanie. Nie je síce priamo tu, ale pozvánka je takáto. No, tak moje meno je Elemír, Emo 74, takže každého pozývam, kto má chuť na trošku také stretnutie v éteri, na Zimné slnovratové volanie. Takže gratulujem aj Hviezda 1 DT Simonovi. Pozdravujem aj každého, kto sa tam stretol a kto má možnosť prísť, trošku sa podebatiť, alebo sa stretnúť, alebo čo ja viem, nie len v éteri. Takže vás pozdravujem tuto stadia z Novej Bašty. Nová Bašta. Tu je Emo 74, QTH, Nová Bašta, Jozef Norbert 98, Xaver Emil a všetko pekné aj cez Vianoce drahého Ježiška, bohatého, drahého a hlavne šťastný nový rok vám prajem, chlapci. Tu bol Emo 74 z Novej Bašty od Dolniakov. ahojte, sia. No, takže aj takáto pozvánka bola. Teraz by sa hodilo, tak ako som trošku zvyknutý povedať, že a teraz si zahráme nejakú príjemnú skladbu. Ale my sa nezahráme a pokračujeme ďalej v debate.
Možno k tým lokátorom by, ako Emo spomenul, bolo dobre skrátke povedať, čo to vlastne je. Hej, zaznel tam lokátor, čo je veľmi zaujímavá vec, ale lokátor ako lokácia, hej, tak akože to je jasné, to je dané tým, že kde som, kde stojím a aby som vedel tým ostatným povedať, kde skadiaľ asi vysielam, tak v tomto našom svete používame lokátory. Lokátory sú vlastne, je to len mapa svojím spôsobom rozdelená na určité štvorce, ale veľmi v úvodzovkách štvorce, lebo nie sú to štvorce, nie sú to také obdĺžniky, ale úplne laicky povedané, hej, svet rozdelený na lokátorové štvorce, ktoré sú väčšie, menšie, ale my používame tie 5x5 km približne. Čiže to je potom zostavené z tých písmeniek a čísel, čiže prvé dve sú písmenka, potom sú dve čísla, potom sú zase písmenka. No a tie štvorčeky sú vlastne rozdelené na JN, to je jeden veľký štvorec, ktorý je rozdelený na nejaký menší, to je potom napríklad u nás JN 98 a potom sú zase písmenka zase rozdelené na nejaký menší počet štvorcov a zase písmenka. Čiže je to len nejaká lokátorová mapa, ktorá sa dá veľmi jednoducho nájsť na internete. Dokonca je x aplikácií do mobilu, čiže si človek môže nainštalovať do mobilu aplikáciu QTH, ja mám takú úplne jednoduchú. A tam neukazuje dokonca ani mapu, tam mi ukazuje výšku, v akej som, lokátorový štvorec, možno ešte nejaké GPS súradnice a nejaké takéto veci. Ale ten lokátor je pre nás dôležitý, pretože viem si odčítať ten lokátor, že v akom štvorci sa vlastne nachádzam a to vlastne posielam tým ostatným. A tí ostatní na druhej strane, keď chcú, robia si o tom záznam, hej, zapíšu si ten lokátor, tak potom si pozrú lokátorovú mapu, aha, pozrite, no. Pozri, ako ďaleko. Ako ďaleko sme, hej, od seba a počuli sme sa, ako dobre sme sa počuli, no. Áno. Takže tak, a ešte som chcel, keď si už spomenul celé to zimné slnovratové volanie, je tam napísané, že kanál 7. To je veľmi dôležité, akože tie staničky väčšinou PMR-ka majú 8 kanálov, väčšinou sú 8 kanálové, dneska je už povolených 16 kanálov a robia sa aj staničky 16 kanálové, takže to už je také akože, no ale tých prvých 8 je takých zaužívaných, že sa používajú na takéto veci a konkrétne tento 7 kanál, neviem, kto na to prišiel a akým spôsobom sme sa dostali k tejto variante, ale ten 7 kanál sa používa na tie diaľkové spojenia. Je to práve na tom PMR pásme, ten kanál 7, ktorým sa väčšinou kričí nie v lokálnej časti, niekde na sídlisku, túto z okna do okna, ale práve z toho kopca kričím a dávam výzvy do nejakej rozsiahlejšej oblasti. Hej. Takže to je vlastne ten kanál. Používajú to takisto aj české stanice. 7. kanál je pre nich akože ten diaľkový kanál, na ktorým sa robí viacero aktivít. Ja som to nazval aktivitou, lebo tých aktivít je viacero. Hej. Je to jedna z aktivít aj na tom PMR pásme. Veľmi krásne vymyslená, veľmi zaujímavo ale tak ľudsky poňatá, čo ma teda ako veľmi zaujímalo a preto som tu. lebo si myslím, že je to zase niečo nové, niečo také novšie a prináša to taký svieži vetrík do tých vln PMR. Takže zimné slnovratové volanie, dúfam, že bude aj letné, ako si povedal, že bolo by to super. Takže by to bola taká zase aktivitka, ktorá vyženie. Ale dobre, môžeme to aj takto povedať, že vyženie tých rádiochtivých ľudí a pôjdu na nejaký svoj aspoň oblastný kopček a skúsia si zavysielať a skúsia porobiť také tie diaľkovejšie spojenia. No, to som chcel k tomu kanálu, aby sa všeobecne vedelo, prečo sme na tom 7. kanáli, lebo my by sme mohli vysielať aj na 1. kanáli, lenže to väčšinou je tak, že 1. kanál sa určite na toto nepoužíva, lebo 1. kanál, každé dieťa, keď si tú stanicu zapne, tak vie si ju zapnúť a ona sa objaví na 1. kanáli. A potom sa tam objavujú práve tí ľudia, ktorí tomu absolútne ani nerozumejú, ani nechcú rozumieť, proste to majú len tak, ako nejakú zábavku. Že si zavolajú so susedov, no. Tak, no ale tak. To... Aby si človek vedel už ten kanál aj preladiť, no to je dôležité. Ale dobre, správne si podotkol, že si to takto vyťahol, lebo
alebo z pohľadu, keď už na tej sedmičke funguješ, dajme tomu, tak už ti to príde ako prirodzené a dobre, že si to povedal pre niekoho nového, že prečo sedmička, na čo sa používa. No veď práve, ja sa skôr zameriavam na tých úplne nových, ako si chcel, že či by sme nevytiahli aj niekoho zaujímavého, ako je Michal, hej, že má tú staničku novú, alebo má tých spojení strašne málo za sebou, nevie o tom veľa, tak aby mal vôbec pojem, že prečo sme na tom 7. kanáli napríklad, hej. Dobre, si to úplne parádne. No, Myšiak z môjho pohľadu nie je úplne presne ako to mám povedať, tá vzorka, lebo ja som si všimol hneď, že mu to úplne parádne páli a jemu netreba vysvetľovať čo ako, proste on sa len pozrel, popočúval a vedel čo ako. Ale samozrejme, zase jedna vec, že sme vyšli spolu a počul ma, ako som sa rozprával, to čo sme spomínali, ale celkovo aj z tých videí, čo Myšiak si spomenul, áno, na tomto tu sú videá, ja som to spravil, nejakých asi 5 je tam a v podstate sú akoby, a to ľudskou jednoduchou rečou podané, vysvetľujúce, čo to znamená to, čo znamená to, tam asi som aj tú sedmičku spomínal a podobne. Takže v podstate taký akoby návod, rýchlo návod toho, čo to je PMR-ko alebo PMR a ako na ňom vysielať. Takže, ale áno. Tak, ty si povedal vietor, ja by som povedal, že trošku tých lúčov na nám to slnko, tak ako obrazne, keďže sa opäť naberá silu, tak... Aktivita ako Vánok priniesie veľa slnečných lúčov, hej. Aktivita, radioaktivita. Radioaktivita, presne. Vidíš, ale doslova. To je úplne doslova. Krásny názov. To je úplne doslova. Toto je radioaktivita, ktorá sa volá zimné slnovratové volanie. V tomto znení sa nemusíme bať teda radioaktivity, ale je teda tá správna. Radioaktivita, presne je to, úplne doslova. Áno, krásny výraz. No. Takže vidíš, obraz toho, že akoby z toho zlého sme spravili dobre. tak. A samozrejme aj ďalšia rovina tam je do toho započítaná. Je len dobré, teraz trošku navážno možno poviem, je len dobré, ak aj touto cestou sa, dajme tomu, v domácnostiach zvýši počet týchto staníc, pretože je to šikovná vec, nie len ako koníček, ale aj ako naozaj skutočne užitočná vec, s ktorou sa dá dohovoriť, spojiť, keby čo by. Hej, nebudeme to rozoberať, ale vieme, v čom žijeme. Áno, veľmi veľa používajú PMR staničky turisti. To už tu bolo svojím spôsobom spomenuté, ale aj takí turisti, ktorí nemajú veľký záujem o vysielanie, ale tú PMR staničku majú za sebou, lebo. A to si dobre spomenul, neviem, či v tom prvom vstupe, alebo aj... Ktorý sa nenahral. Ale tam bolo spomenuté, že vo veľa dolinách, aj možno na kopčekoch, keď prídete do nejakého národného parku, chýba ten signál mobilných operátorov. A v tomto prípade, keby sa niečo stalo, napríklad zlomená noha, neviem sa pohnúť, tak viem sa aspoň nejakým spôsobom sa viem nakontaktovať na úplne kohokoľvek. To je jedno na koho, hej. Ak niekto zachytí ten signál, že ja nejakým spôsobom volám na niekoho a mám problém, tak je to ako, ja napríklad vravím, ja som tiež dosť veľký turista, alebo býval som teraz už pomenej, ale chodím stále. A je krásne, v tej prírode hodinu idete lesom, nestretnete živú dušu a potom stretne človek turistu, náhodného, úplne náhodného, v živote som toho človeka nevidel a vždy tam platí pozdrav. Áno. To je neuveriteľné, ale ten turista sa vám pozdraví takisto, ako sa vy ozdravíte. To je jediná záchrana v tej chvíli vaša, lebo viete, že na tej ceste plus minus kilometr 2 máte človeka. Hej. A to je neuveriteľné, ale tí ľudia, podľa mňa, turisti to strašne vnímajú a v tomto smere to krásne vidno, že oni sa normálne srdečne pozdravia. To je krásna záležitosť. Toto je vlastne aj v tých vysielačkách veľmi zaujímavé. Je to podobné, lebo zase to je predpoklad toho, že ty si na kopci v prírode, druhá strana, 3., 4., 5., 6., všetci sme po kopcoch. A tak ako Albert správne podotkal, je to nádherné, naozaj, keď kto chodí na hory, vie, nemusí za ani vyslovene na hory, ja nehovorím o Tatrách, ale už v lese za mestom, trebárs, niekde na kopci. Keď stretne človeka, tak sa pozdraví, je to úplne čosi iné, akoby cudzí ľudia na tých vrcholoch, keď sú, tak sa dajú dokopy, do rečí. Kto chodí, vie, o čom teraz rozprávam.
Ja sa vždy tak pýtam, prečo to nerobíme aj v mestách, alebo proste, že je to nádherné. Je to vec, aspoň zdraviť sa na tej ulici. Ja som to si už dal do života, že už sa zdravím skoro každému, aj keď to možno vyzerá pre niekoho divne, ale zase som toho názoru, pohľadu, alebo človek toho razenia, že ak niečo chcem nadstaviť, alebo niečo sa mi nepáči, alebo páči a chcem to do života, tak v prvom rade ja sa mám tak začať správať. To platí pri všetkom, hej, či pri vysielaní, či pri všetkom. Ale je to nádherné na tých horách, naozaj tá blízkosť, trošku akoby preniesť tie hory do dolín. A tá vysielačka výborná, ako si aj povedal, je to aj naozaj na to dobre, že nie všade je signál, jedno z druhým, niečo sa môže, nemusí prihodiť, nemalujeme čerta, ale tá vysielačka dokáže naozaj aj veľmi pomôcť. A pokiaľ viem, ono funguje čosi také, neviem, či to funguje, ale prvý kanál by sa mal používať ako horská služba, ale sa mi vidí, že to je prvý kanál a prvý podkanál, alebo ak sa to volá subkanál, to nie je správne vec a pomeno, ale to prvý kanál a je prvý subkanál. Aj keď to mi prišlo také zvláštne, lebo väčšinou, čo majú ľudia vysielačky, tak PMR-ke, tak niektoré nemajú podkanály, a ktoré majú, málo kto si to vie vôbec nastaviť. Že áno, to je také, no. CT, CTS-ky a podobné tieto podkanálové veci. Ono je to tak zvláštne, že na týchto PMR-kách, ale aj na tých CBčkách to funguje tak, že keď sa nastaví tento subkanál alebo niečo také, tak vlastne na tom kanáli teba počujú všetci. Hej? Ty keď zavysielaš, teba počujú všetci, ale ty nepočuješ nikoho. Už ak niekto na teba kričí, musí mať ten subkanál nastavený, inak ho nepočuje. No práve to, že ak je to záchranná služba práve na podkanáli, tak on nepočuje. On nepočuje. Hej, to mi príde hej. Je to také zvláštne, ale na PMR-ku ja si osobne myslím, že takáto služba asi neexistuje. Neviem, ja som o tom čítal, videl som to, neboli to dávne články, môže byť, neviem, ale zase sme pri tom, že pokiaľ by sa čokoľvek stalo, tak ty keď zakričíš na sedmičke na niekoho, tak ti určite... Emergency kanál napríklad na CB je 9. kanál z tých 40, dneska už 80 kanálov, takže je tam tá 9. Tá 9 vždy fungovala na nejakom takom princípe, hej. Že bol to vyhradený kanál na toto. Nikto tam nesmel vysielať, nerobili sa tam súťaže, proste ten kanál je určený na túto vec. Ale pri PMR-ku, ktorá má málo kanálov, hej, je to len 16 kanálové pásmo, tam je to trošku zložitejšie spraviť. Tak, ale ostaňme pri PMR-ku, nechoďme do CB, lebo to by sme zase išli, tam by sa dalo veľa, toho je veľa, čo sa dá povedať v tejto rovine o vysielaní, o pásmach, kanáloch a to je spústa, je to nádherné a zase je to, zase poviem, dobre, pohľad z mojich očí alebo odo mňa, ak sa človek začne venovať tým vlnovým dĺžkám a vlneniu a ako to vlastne funguje a prečo 11 metrová voľna má takú frekvenciu a dĺžky a veľa vecí, tak v podstate to dovádza človeka aj k určitým takým akoby iným hlbším vedomostiam, lebo v podstate všetko je zložené z vln alebo z vibrácií, niekto to volá, hej, z kmitočtov určitých. A naozaj je to svet, kde sa človek veľmi veľa naučí, dokáže si odvodiť veľmi veľa vecí. Nie len zábava koníček, ale je to naozaj naučné. Ale počkaj. Ja som chcel povedať, že Michal, ak náhodou niečomu nerozumie, práve som išiel povedať, aby sa spýtal. Áno. Lebo on je tu za tých nových, on je tu za tých, ktorí by áno. Lebo my tu niečo debatujeme o nejakých, my sa pohybujeme, vieš vôbec, Michal, ja sa to takto spýtam, vieš vôbec, že PMR-ko vysiela na 446 MHz, hej? Že je to pásmo 70 cm, to už sú také pojmy, že niektorí ľudia, akože o čom to rozprávate? čo to je za blbosť, hej? Ale Mišek, povedz, lebo máš niečo na jazyku. Vieš čo, akože nejaké tie základné informácie som už vyčítal aj na stránke. A ako mňa to vždycky zaujímalo aj skrz Nikola Teslu, takže nejaké vlnové dĺžky alebo nejaké vysielanie, tak ja to beriem tak komplexne, že všetko so všetkým súvisí a ja si to aj rád vizualizujem a preto aj na tej lokátorovej mape si potom rád pozriem tie spojenia, že tá vlnová dĺžka ako vedela až prejsť to spojenie, že na aké kilometre, čo je veľmi zaujímavé, takže ja to beriem také ako veľmi dobrý doplnok k človeku, ktorý rád chodí do prírody napríklad, takže je to také veľmi zaujímavé. Jasné, super. Ja ešte ti poviem všetkým, že existuje, keďže dneska máme éru internetu a digitalizácia a čo ja viem čoho všetkého, tak existuje stránka, ktorú založil jeden Ľubčan, volá sa Jardo, Slovenská Ľubča.
je to tiež radioamatér a tak, ale on má stránku vyslovené pre všetkých globálne. To je jedno, či si radioamatér, alebo nie si, alebo čo. Ale chcem Radio 74? A je radio73.sk. Áno. A tam, keď sa zaloguješ, nastavíš si logy a všetko a zaloguješ sa do tej stránky, tak pod tou stránkou beží niečo, čo je pre teba úplne dokonalé. Máš tam úplne všetko. Máš tam lokátorovú mapu, máš tam volacie znaky, máš tam hlaskovaciu tabuľku. Hej. To sú také tie základné veci, ktoré sa k vysielaniu, akože je tam denník spojení. Môžeš si ho tam elektronicky vytvárať, aleluja, je to perfektne spravené. Fakt, perfektná stránka. Keď sme pri tom, tak môžeme... Ale dobre. Keď už sa k tomu človek akože dostane trošku pod kožu. Áno. Možno takto, koho to pritiahne viac, to už samozrejme, že hľada. Ale treba spomenúť, áno, viem, tú stránku poznám, ja som s ním aj bol, mali sme jedno spojenie cez vysielačku tu z Ježovej, tiež pekne do Ľubča, sme sa čudovali, že krásna peťka, ako nám to prechádza, bol priamo doma. Ale spomenuli sme stránku teda 73.sk radio73.sk. Tak ľudne, že čo? Tak je to. No jasné, treba si to pozrieť, ale takisto treba spomenúť, že je veľmi dobrá stránka, tam som vlastne, nie že začal, ale čítal veľa, tak je cbpmr.cz, to je výborná, takisto sú tam volačky, viete si tam dať, kto je vo vašom okolí blízkom, aká volačka. Denníky si tam viete spraviť, ja robím tam denníky vlastne, tam asi väčšina z nás. Veľmi podobná vec. Veľmi podobná vec, ako tá naša slovenská, česká, Češi sa tomu venujú trošku viac. Takže... Áno. Je tam lokátorová mapa, keď si budete pozerať, je tam síce napísané lokátorová mapa ČR, ale je tam samozrejme aj Slovensko. Viete si tam nájsť buď podľa lokátoru, alebo napíšete, neviem, Lučenec a nájde vám to lokátor, alebo napíšete Krížna, nájde vám to lokátor, to sú tiež dve čísla, dve písmenka. Takže veľmi zaujímavé a je tam samozrejme aj celý odsek o PMR, odsek o CB, ale bavme sa iba o PMR-ku teraz. To je také najdostupnejšie a v podstate tiež je to taký akoby najjednoduchší vklz vjazd, hej, do nejakého radiomaterského sveta, lebo ako som povedal, zduplujem, nepotrebuješ tam licenciu, nepotrebuješ žiadne náklady, peňažné, neviem všetko. Čo potrebuješ? Naozaj zdravé nohy, no. Dajme tomu, hej, že je to nie že podmienka, ale keď na ten kopec chceš ísť, tak asi majú byť zdravé. Dá sa aj z domu samozrejme vysielať, to tiež sa dá, ale čím vyšší kopec, tým väčšia diaľka, viacej spojení, to je jednoducho pravidlo. Je to taký najľahší prienik jednoducho do toho sveta. Koho to zaujíma, už si potom sám hľadať, čo je toto CB, alebo ako to funguje a čo je toto a čo je toto. To už je asi potom na každom. Ja ešte chcem povedať len toľko, že existujú také dve formy ľudí, ktorí sa zaujímajú o vysielanie. Hej? Z tých lajkov, totálnych lajkov. To sú takí, ktorí majú záujem len vysielať. Hej, nič iné ich nezaujíma, ale páči sa im to, že s niekým sa spoja, niečo, to sú tí prví. A potom sú druhí také tie technickejšie typy. Hej. To sú tí, čo už sa potom zaujímajú o to, čo to je, na akom pásme vysielam, alebo aká frekvencia, čo ja viem čo. Tých prvých to až tak nezaujíma, ale majú záujem vysielať. Hej. Majú záujem sa s niekým spojiť, baví ich to, hej. Je to ako takáto forma. A tí druhí, to už sú takí, že nie len, že spravia nejaké spojenie, ale už chcú o tom niečo vedieť, že na akom pásme som to spravil, v akej frekvencii, ja neviem, či existujú iné frekvencie, kde by som mohol spraviť podobné spojenia a tak. A tá druhá sorta ľudí sa už potom ako keby dostáva do toho rádioamatérskeho sveta, hej. Tí prví, to sú tí vysielači, to som ja. Dodnes. Hej, ja som ten, čo... A ja som dokonca ešte DX-man, čo je niečo úplne iné, ale to vám vysvetlím, ak budete chcieť. To je počúvač. To nie je ani vysielač, to je čistý počúvač. Viete, koľko je takých ľudí, majú dokonca svoj časopis, vydávajú. Oni počúvajú celý svet. Počúvame airpásma, čiže letové prevádzky a ja neviem čo všetko. Počúvame vzdialené rozhlasové vysielania a podobné veci. Ale to sú DX-meni alebo DX-éry. To je DXing, sa to volá. DXing. Dokonca existuje stránka taká na to. A veľmi odborná a proste venujú sa takýmto veciam neuveriteľne. No. Takže to sú ďalšie typy ľudí, ktorí vôbec nevysielajú, hej. Tí sa ani nechytia majku,
čo je zase ďalší nový pojem. Tí sa nechytia mikrofónu a nezavysielajú, ale počúvajú úplne všetko. Čiže počúvajú aj vás. Jasné. A počúvajú aj kopec ďalších iných frekvencií a tak. To je taká ďalšia forma. No. Ale keď sme v tom PMR-ku a PMR pásme, tak venujme sa tej aktivite. To je vlastne to, čo chceme, aby sme tých ľudí, ktorí o to aspoň trošku prejavujú nejaký malý záujem, že existuje takáto forma, že je to voľné pásmo, že nepotrebuje človek na to žiadnu licenciu, nepotrebuje nič, potrebuje len tú staničku a v podstate popočúvať a pozrieť sa a keď príde toho 21. možno na kopec, tak tam zažije viac staníc v tom éteri. Ako keď si ju postaví doma, pustí si ju a nie je tam nič 24 hodín, hej. Nič sa tam neudeje. No, to je práve to spomenuté s tými akoby zdravými nohami, že na ten kopec treba ísť, ak človek chce počuť viacej staníc, lebo jasné, možno niekde na rovine počuje, ale pokiaľ to Slovensko naše nádherné je poväčšine hornaté, tak potrebuje ísť na ten kopec. Ale keď vyjde z tej doliny hore, tak naozaj to niekedy stojí za to. Nie je to vždy, netreba si to predstaviť, že vyjdem, zapnem a počujem pretlak volačiek, ale moje skúsenosti sú také, že väčšinou tých 8 spojení, keď idem na svoju obľúbenú stanovisko alebo portable, ďalšie akoby slovo z tohto sveta. To stanovisko sa mi páči po slovensky. Nie je to vysoký kopec, netreba sa zase štverať na 620 metrov a počujem ako pekne do diaľky. Čím je ten priestor ďalej otvorený, kam oko dovidí, tak v podstate až tam ten signál zaletí. A veľakrát zaletí aj tam, kam oko nedovidí, samozrejme. To je tá krása toho, že nie vždy platí nejaký výškopis, alebo že tam je nejaká hora, ďalej to neprejde, niekedy to fakt prejde veľmi ďaleko. Od viacerých podmienok, ale na ten kopec jednoducho je potrebné ísť. A teraz, ako ty si hovoril akoby o dvoch častiach ľudí, a tu tie sú také dve časti, že môže to byť zaujímavé pre niekoho, kto už do tej prírody chodí, kto na tej hory chodí pravidelne, kto proste chodí aj bez toho, aby vedel, že nejaká vysielačka je. A môže to byť pre neho veľmi zaujímavý doplnok. A potom druhá časť, že kto na ní nechodí a práve tá vysielačka ho môže vytiahnuť. Hej, takže vždycky je to, ako sa to hovorí... Zase dve váhy, misky dvoch váh. Áno, je to ako viacvrstvové, alebo ak sa to hovorí, tak cudzí, urobím výnimku, použijem, že win-win, hej, že aj tak je to dobré. No a Miško, aby si nezaspal, poď ty. No tak ja akože všetky tieto informácie si pekne ukladám a ako je to veľmi zaujímavé, ako som amatér v tomto PMR pásme, ale tak dozvedel som sa veľa vecí dneska, takže určite to využijem v budúcnosti a teším sa na ďalšie spojenia. No je to presne o tom, dalo by sa rozprávať veľmi veľa. Fakt, skutočne naozaj to je tak bohatý svet, ale zase rozumnejšie je možno menej a ten, kto chce si pozrieť už ďalej. To je takisto ako pri tebe. Ja som ťa nezaťažoval nejakými ďalšími vecami, lebo som videl, že ty keď budeš chcieť, tak si to dohľadaš sám, čo vlastne aj robíš. Aj to, že tú vysielačku že už je na ceste k tebe a sú tam viaceré pásma, ale to sa podebatujeme už potom zase tak ako... Nie, že by to bolo tajné, ale zase je to na ďalšiu tému, že... Ale hej, to by sme sa už, áno... občianskému pásmu v podstate, lebo to je... Hej, to by sme išli na ďalšiu, ale súčasť samozrejme. Takže presne. No, ak toto v niekom vzbudí záujem a povie si, čo tam tí chlapi rozprávali, o čom to hovorí, je to zaujímavé, však ako keď je to dostupné a môžem a chodím, tak skúsim to. Bude len dobre. Pravdepodobne, že ak to niekto nový asi sem dopočúval, tak asi to spraví, lebo ak to niekoho nezaujíma, tak proste to vypol. Už je dávno vypnuté. Už ani nevie, že nejaké čo vlastne. Ale Michal, vidíš, ty si možno v tejto chvíli si ako nováčik, hej? A rádovo pár mesiacov ťa delí od toho, že už nebudeš nováčik. Ale finta je len v tom, aby si tú stanicu používal. Nič iné v tom není, hej? Ty, keď tú stanicu budeš mať zapnutú, budeš tam počuť niekoho, spravíš nejaké to spojenie, spravíš spojenie navyše a tak, aj také spojenie sa ti podarí, možno ktoré si nechcel, nečakané spojenie, to sú tie najlepšie úplne spojenia, ktoré nečakáš v tej chvíli, že máš to pustené doma na parapete len tak, že si to tam beží, hej, a zrazu sa tam niekto ozve. Marian Michalková. Marian, zdravíme. Minule, ako zdravíme Mariana, perfektné, lebo Marian je aktívny na veľa pásmach, ale PMR-ko tiež používa a minule som bol v práci, nemohol som sa mu naspäť ozvať
ale bolo to naozaj spojenie z parapety, akože v Sásovej robím a mal som pustenú staničku a preto som ho spomenul dneska, že zrazu z ničoho nič, ako 8 hodín som to tam mal pustené a nič, nula. A zrazu Marian Michalková dáva všeobecnú výzvu. V tej vysielačke zarezonovalo úplne. Tak nemohol som v tej chvíli, pretože som bol pracovne vytažený, ale to keby som mal tú malinkú možnosť, hej, tak okamžite skáčem po tej vysielačke. Takže ho zdravím, počul som výzvu, na budúce sa aj ozvem. Samozrejme. Môžeš mu teraz odpovedať. Áno, môžem. Lokátor je IN98QN, keby si chcel vedieť. No, neviem, kde bol. Ale tvoj teraz. Ja by si mu teraz odpovedal. Jasné. Dobre. Ale akože Marian je aktívny človek a takých aktívnych ľudí je viac. Hej, takých je viac a oni sem tam, ako to som to teraz spomenul, sem tam dajú takúto výzvu a na tú výzvu treba reagovať. Počujem výzvu, tak okamžite reagujem. Hej, okamžite Michal, napríjme, čo, počujem ťa dobre, kde vysiať, skade si, čo, lebo toto je fakt, ja napríklad robím v takom industrii, hej, kde je strašne veľa rušenia a keď toto prejde, takáto výzva úplne na plné pecky, tak si vravím, to prčiť, kde ten človek je. A to bolo teraz v týchto dňoch? Či... Áno, to bolo teraz. To je blízko minulá vec. Lebo Mariana, spomínaš, mne je známa volačka, jedna z prvých podstate, čo som sa aj spojil a pravidelne sa spájame. To sú už také akoby stálice, že viem, keď idem niekde, človek už ako si povedal teraz Mišiakovi, že počasie už nie len nejaké technické vedomosti, ale o nás vlastne medzi sebou vieme. Viem, že keď idem, že vtáčnik sa určite ozve pravdepodobne, zdravíme Eriksona samozrejme, to sme sa aj stretli teraz prvýkrát takto naživo na vtáčniku, alebo Marian sa ozve a Marian mi ešte cez leto, pamätám si, raz povedal, že keď bude mať cestu okolo, že by som prišiel kľudne ako na kávu podebatiť, tak som povedal, že som ho zobral za slovo, to stále platí. No len kedy sa objavím, neviem, ale a to je také pekné na tom, že zrazu sa s niekým aj ozaj stretnete a naozaj niečo sa naučíte, vymeníte si skúsenosti a jedno s druhým naozaj nie je to len o tom Hviezda 1 DT, N98QN, Portable Ježová, počujem ťa Rádiom 573, ahoj. To nie je o tom, aj pre mňa to nie je o tom. Teraz som povedal všetko. Vlastne. Teraz bolo spomenuté to úplne najjednoduchšie spojenie, ktoré keď si človek vymení jedna a druhá strana, tak to spojenie je platné. Čiže sa tie stanice počuli a spravili platné spojenie, ale není to o tom, čo by sme chceli. No, väčšinou keď sa teda vysiela v rodnej reči, lebo zase na radioamatérských pásmach tam je to angličtina, a kto tú angličtinu až tak neovláda, tak fakt robí takéto spojenia, takéto veľmi jednoduché. A môžem povedať aj z vlastnej skúsenosti, že máme veľa spojenia aj v maďarskom jazyku, takže to je taká záľudnosť. Emila sme počuli. Áno. Ahoj Emil. Emo je perfektný, on je vždy vysmiatý, ja sa vždy teším, keď ho počujem. A takisto aj Štefan Gemerský a Blonec. A oni sú, myslím, že radioamatéri. Čiže áno, oni sú normálne... A plus vie hovoriť aj maďarčinou, takže... Ešte ono je to, ja som spravil pár aj doslova pár, naozaj dve, aj z Maďarska, s Maďarmi. Na Polianuk cez leto, keď idem, tak stade naozaj pretlak, tam Maďarov berem, ja neviem, 10 staníc. A tým, že oni idú asi zo stabiliek a idú asi na neviem aké výkony, to určite nie sú vatové, ale desiatka. Niekedy ani nie. No ale po väčšine, čo ja, tak to sú proste šlehy. To ti premaže vysielačky dve vedľa seba. To proste ide. Ale urobil som samozrejme aj CQ, teda, ale len dvakrát sa mi podarilo dohovoriť sa po anglicky. Väčšinou proste oni, to angličtinu tam nie je. Ale... Ja mám zase rád spojenia z opačnej, zo severu, čo sú Poliaci. Poliaci ti celkom rozumejú a radi spravia aspoň to je základné spojenie. No, takú vec. To je blízko. A teraz napríklad na Križnej, keď sme boli 1.12., vieš, keď som bol a vy ste boli na vtáčniku, tak ja som tam mal Poliaka s tým, že Poliak do toho kričal asi toľko, že
ale veď ja ťa nemôžem počuť. A že akú mám stanicu a čo? Tak som mu tam vysvetloval, že ako ja som na vysokom kopci, že ja som v nadmorskej výške, akože také, a že proste sa počujeme, že je to OK, ale ja ťa nemôžem. No, toto si mi pripomenul, ale áno, to sú také pekné príhody. Podobne z Poľany som dával výzvu a ozval sa mi, on nemal volačku, hej, z Tomášoviec pri Lučenci a on mi sa ozval, že to naozaj si na Poľane, taká bola odozva. A už som vedel teraz, že to bude niekto nový, ale tak ako bavil som sa prirodzene, tak hovorím áno, ako dávam výzvu, to takto funguje. A on, to nemôže byť pravda, to je veľmi ďaleko, ja mám len nejakú detskú vysielačku. A úplne bol z toho hotový, že no toto musím povedať známym, to sa mi nevidí, ale samozrejme potom sme debatovali a pochopil, že to fakt funguje takto. Takže sú aj takéto príjemné spojenia. Na tomto základne funguje práve to, čo chceme a čo chceme vlastne dosiahnuť, že pritiahnuť tých úplne nových ľudí na to pásmo. Pretože veľa ľudí tú vysielačku doma má, ale nevie, že toto pásmo takto funguje, že sa on môže s tou vysielačkou. On to bere len tak, že to sme si kúpili, keď sme šli do Chorvátska, aby sme sa medzi autami počuli, hej. Že idú dve, tri autá za sebou, tak majú vysielačky a oni sa takto nejako dorozumievajú. Tu zastav na pumpe, sme smední, alebo ideme na záchod, alebo čo. Takže takto funguje. A potom tie vysielačky zrazu odložia do škatuly, ako sa hovorí, a čakajú na ďalší rok, kým sa pôjde zase niekde. Toto dobre, že si povedal. Tu ešte mi teraz išlo na jednu vec, takoby tak vypichnúť alebo vytiahnuť, že možno niekto si povie, že a veď my tie vysielačky presne používame, občas sa pobavíme v meste cez ne a nikto neozval, že by mal nejakú volačku a nejaký lokátor a podobne. Tu len to dám na pravú mieru, že ani sa neozve, pretože keď ty, alebo ja, alebo Miša, alebo ktokoľvek počuje prebiehajúci rozhovor, že sa bavia v tých vysielačkách, dáme tomu, proste o svojich veciach, že sú na záhrade a donies, neviem, fľašku malinovky a donies ešte nie. A proste tak my nemáme sa prečo ozvať do toho. A v bode, pokiaľ by z tej stanici išlo, dajme tomu výzva, tak vtedy už samozrejme každý, kto PMR-ku používa aj na spojenia s novými ľuďmi, tak sa ozve. Hej. To znamená, pokiaľ chcete skúsiť trebárs, máte doma, používate to, ale nikto nikdy sa vám takto neozval, tak skúste len zmeniť, hej, teda dať priamo výzvu, ak niekto počúva. Tá výzva nie takto, ona nie je predpísaná, že musí byť cez šablónu. Yeah. Hej. Ona môže znieť výzvu dáva hviezda 1 DT a tak ďalej, alebo výzva na kanál, všeobecná výzva. Skrátka, tá výzva tam má byť, aby bolo jasné, že... Alebo kľudne, je tu niekto okrem mňa? Aj to je výzva, hej? Akože svojím spôsobom, hej? Dobre, ale už nechoďme až tak. No dobre, sme na občianskom pásme, niekto nevie, ako to má povedať, hej? Ale... Svojím spôsobom. Chápeš, nevie povedať, že všeobecná výzva, toho nenapadne, akože v tej chvíli. Ale kľudne sa môže ozvať, akože počul som tu niekoho, alebo viem o tom, že není niekto na kanáli, hej? Také jednoduché v podstate slovné spojenie na nejakú tú výzvu proti stanici, ktorá ho náhodou by mohla počúvať. Aby bolo jasné, že je to volanie na niekoho vonku. Je to na niekoho iného, ako na susedu cez plot. Tak. Presne tak. No ja by som ešte chcel, že upriamiť pozornosť, napríklad koho to zaujalo z tej mladšej generácie, ako som napríklad ja. Takže môžu to brať ako v podstate nejakú sociálnu sieť de facto. Prečo nie? Lebo sa počujeme medzi sebou. Ono to v podstate sociálna sieť je. Áno. Len proste nie je taká digitálna, že má obraz, zvuk a ťukám a proste toto je taká trošku iná forma, takže ale áno. Táto myšlienka mi rezonovala v hlave, že môže sa nejaký mladý človek aj takto na to pozrieť a môže ho to zaujať týmto spôsobom. Takže... Ako nechcem ísť do úplných detailov, existujú ďalšie veci, čo sa PMR-ka týka, existujú rôzne digitálne brány, ktoré spájajú digitálny svet s PMR. Dokonca fungujú aj na Slovensku, v Čechách a ako funguje to cez jednu zaujímavú aplikáciu. Ale to sú už také, to už sú veľmi technicky iné veci. To sú tie gate brány, kde sa vyslovene dá z mobilu zakričať a počuje
druhá strana ho počuje vo vysielačke, hej, a zase opačne. Áno, áno. Takže to sú už také veci. No, som povedal, že je toho veľmi veľa. Toho je strašne veľa. Mohli by sme sa baviť, čo je zaujímavé o prevádzačoch, alebo neviem, čo to vlastne je, opakovače, prevádzače. Iné pásma, je toho spústa. No pozor, na PMR-ku ale nepovolené záležitosti. Hej. To som nepovedal, že je toho mnoho, o čom by sa dalo, a to sme stále pri 446, potom je dvojmeter, potom máme, ale dobre, tam by sme sa bavili o nejakých licenciách, potom, ja neviem, sú krátke vlny, čo je pre mňa veľmi zaujímavé krátke vlny. Je toho spústa, naozaj veľa, o čom by sa dalo rozprávať. Koniec koncov, za to som povedal 55 mimochodom, a teraz 57, krásne mi tie čísla tu, to je čas nahrávania, aby to zase nebolo nejak asi príliš dlhé. Tak mi schádza na že stále hovorím, že je toho spústa, je toho veľa. Toto prvé, čo sme teraz nahrali, takú prirodzenú debatu, neberte to prosím ako nejaké profi alebo čo. Jednoducho to je debata, tak ako cez vysielačky, dajme tomu, no nie je takáto dlhá samozrejme, ale debata. Tak neviem, môžeme spraviť o nejaký čas ďalšie, môžeme rozprávať o niečom inom. Toto má byť zamerané, aj keď sme teda to zimné slnovratové volanie, ale áno, spomenuli sme ho, zase nie je tam čo toľko hovoriť, hej. Kto chce, jednoducho príde, kto chce, pôjde. Hviezda, ja by som to spravil tak, že keďže to bude na YouTube, hej, akože vyslovene, nechaj tam zapnutý chat. To je jedna vec. A zase komentáre pod videom, nech sa ľudia pýtajú. A môžeme spraviť ďalšiu reláciu. A budeme reagovať možno na nejaké otázky ľudí, že čo to obnáša. Proste, jasné, samozrejme, len v takejto laickej rovine. Bude to lepšie, bude to super. No určite. To super. Veď ono prídem ešte k tomu, dobre, že si povedal, ale presne tak, koniec koncov. Ja viem, že tie videá, tých prvých 5, ktoré sú tam, niekto zbehli povie, čo ako hovorí to tak ako úplne ako amatér, ale to ide o to vlastne tento YouTube, ktorý je priateľa na vlnách, nie je pre odborníkov. Odborníci, čo sú, tak už vedia, tým netreba niečo ako toto ďalej. Toto je pre vysielačov. Toto je proste jednoducho, aby to zaujalo, a tá brána do sveta, ako som už povedal, rádiomatérstva, dáme tomu, je práve otvorená najľahšie cez túto frekvenciu, cez tento kmič, cez PMR, lebo jednoducho je to po všetkých stránkach. Voice, už to chce ide ďalej, kto nie ostane pri tom, alebo sa vráti. A ešte môžeme povedať, že je to krásne čisté pásmo, kde sa dá naozaj dajú sa robiť krásne spojenia, nie je to zarušené pásmo, je to, no proste má to strašne veľa výhod. Veľmi veľa, presne tak. Ale späť k tomu, vieš, ako tento YouTube nie je so zámerom tom, aby to, ja neviem, proste mne to prišlo tak, že spraviť nejaké videá pre tých, ktorí chcú, tak si to pozrú, tak s tým začnú. Čo sa aj stalo v podstate, aj som sa spojil cez vysielačku od Bystrice s jedným chalanom, on povedal, že videl to video, tak skrz toho vlastne ho to tak nakoplo. Super. Čo je milé, čo je veľmi pekné. Ako tie videnia sú tam mizivé, to nie je robené o tom, je to robené o tom, že koho to osloví, vedia v tom popisu, to tam je, ak sa nemýlim, že tie videá sú pre koho sú, koho oslovia. Ale to, že keby tam boli nejaké komentáre, čo ja viem čo, tak môžeme debatovať ďalej, človek nikdy nevie. A ešte pripomeniem aj to, čo aj v tých videách niektorých je, že dobre by bolo, poviem to znova aj teraz, dobre by bolo, treba keď chodíte robiť spojenia, ak si to nahrávate, zostriať to dokopy tie spojenia, poslať mi to aj to na tento kanál budem dávať, lebo to nie je akože o nejakom jednom človeku a podobne, ale zase niekto to potrebuje vytvoriť, no tak jednoducho. Aby to bolo nejak spoločné, už sa vlastne už blížime k takému tomu, aby sme to na dneska nechcem povedať uzavreli, ale dali si prestávku do ďalšieho razu. Je to presne o tom pri vysielaní, a to je dobre si uvedomiť. A nie je to len pri vysielaní, to je pri všetkom. Ale tu to platí naozaj, že tu je to v podstate o tom, akože my, hej, lebo vravím, ak by sme to riešili, alebo ak to niekto, že ja a ide vysielať, tak sa spojí akorát tak s nikým, hej, ale to je vždycky tá protistrana, ďalšia strana, to znamená, je to určité spoločenstvo, nazvime to akokoľvek, ale jednoducho tak toto je. A aj tie veci, ktoré sú vytvorené, či už táto debata, alebo čokoľvek, tak je v rámci toho spoločenstva, ešte aby prišli ďalší. Jedna tá najkrajšia myšlienka zimného slnovratového spojenia, ktorú sme absolútne nespomenuli. Tá úplne najkrajšia myšlienka je, že všetci v tejto dobe sa snažia ľudí rozdielovať. A tá krásna myšlienka toho spájania je pre mňa ako niečo neuveriteľné, ale je to tam, je tá
je to síce napísané ako jedna z posledných tých myšlienok toho celého, ale zimné slnovratové volanie je o spájaní ľudí. A spájanie ľudí, to je forma, hej. Nehovorme teraz o tom, čo spája tých ľudí, lebo spája ich vysielanie, to je ako jasné, hej. Ale to spojenie, že ľudia sa navzájom, fakt, že teraz je tá doba taká, že ľudia nechcú s inými ľuďmi nič riešiť a čo ja viem čo, ale toto je forma, ktorá nespája ľudí tým, že budú niečo riešiť. Chcú sa len spojiť. Jednoducho cez tú vysielačku robiť to spojenie medzi sebou, čiže to je fakt krásna myšlienka pospájať v podstate nespojiteľných ľudí, ale oni sa tou formou toho FM pásma, hej, to 446 sa vlastne spoja. To je krásna myšlienka. To je jedna z najkrajších podľa mňa myšlienok toho celého. Z môjho pohľadu ako človeka to bolo niečo, čomu som sa teraz vyhýbal, ale keď si to otvoril, tak poviem pravdu, to je tá najpodstatnejšia vec z tohto celého. Skutočne. Ano. Pretože aj to tam napísané, je to napísané na dôvažok, to znamená, aby to tú váhu pridal, hej. Na dôvažok teda, že sociálne siete, nazvime to na sociálne. To je tiež také pomenovanie úplne umelé. Ľudské siete, hej, dáme tomu, ale tie v digitálnom svete, veď vieme, ako to funguje. A sú presne presiaknuté tým, čo má rozdeliť. No a toto je ešte krásna vec, že tie digitálne siete sú len digitálne. Toto je vyslovene sieť, ktorá spája živých ľudí, živé osoby. Doslova je to tak. To super. No. Áno, aj po technickej stránke vlastne ten analog je to naživo. Digitál je v podstate mŕtvy. 1-0, 1-0, 0-0, 1-0. To v podstate je také, aké je. Ale to presne je to, lebo a keď sme takto ku koncu naozaj otvorení, tak ja neviem ako vy, ja ako mám dosť takých tých kadejakých rozdeľovaní a ten je taký a ten je onaký a hrať tie kadejaké hry. V tomto svete o toto nikdy nešlo a nikdy nejde. Tu ide o to mať z toho dobrý pocit, urobiť si spojenie, a mať z toho ten pocit, že toto sa mi podarilo, to je neuveriteľné. No mať z toho potechu, áno, šťastie. Takú útechu, taký svoj kľud človek dostane do seba, že sa mu niečo podarilo také, čo možno asi ani nepredstavoval. Živé, človečenské. A to je práve to, keď si to postavia, že no tak keď to zoberieme od konca a od začiatku, bavíme sa o spojení a na konci máš šťastie. Áno. Hej, a to rozdelenie na konci niečo. No. Vyrovnaný stav. Takže toto je jeden taký akoby čriepak do toho všetkého. Samozrejme, nie je to akoby jediná činnosť, ktorú človek by vykonával, ale je to, dáme tomu v tejto chvíli koníček a tak som sa nejak tomu začal viac venovať aj po tejto stránke. Ale nie je tam žiadne nejaké mínus. Pohyb v prírode, spojenie s ľuďmi, zoznámenie s novými ľuďmi, obohatenie o vedomostí, užitočnosť vysielačky, mnoho prvkov, viac vrstiev, jednoducho takých. Michal to cíti takisto podľa mňa. Áno, ja s tým úplne súhlasím, je tam viacej tých vrstiev, či už je to pobyt v prírode, nejaké dobrodružstvo, výlet, spojenie s niekým, koho možno nepoznáš a spoznáš a stane sa z toho super priateľstvo, takže samé plusy, len tak ďalej. Pozývame aj ostatných na zimný slnovrat 21. decembra. Medzi 12. a 2. A tým je už povedané fakt všetko. Áno, to sme úplne krásne nádherné to celé, ako čo viac dodať. Takže to lúčenie bude v zmysle 7.3 a to bude zase nový pojem, hej, 7.3. V podstate tá 7.3 alebo 73 znamená, že prajete všetko dobré, veľa šťastia, to najlepšie. Jednoducho prianie niečoho dobrého znamená 7.3, takže keď vo vysielačke bude na konci spojenia 7.3, tak vlastne ti niekto praje všetko dobré. A všetkým dámam 88. Nevieš, čo to je. Čítal som to. Áno, vieš čo, tých čísel veľa, ale také niektorým píše nepodstatné. Je to veľa viacero. A to sú vlastne tie také skratky, ktoré sa používajú zase v rádioamatérstve a tak. A z toho to celé vidí. Takže ten 7.3, majte sa krásne, 7.3 na konci spojenia, čo je vlastne ten srdečný pozdrav. No a
ak je to nebodaj dáma na druhej strane, tak sa dá dať ešte 88. To som napríklad nevedel, ale zase pravda je, že ja som, ak si dobre spomínam, dvakrát za celý čas dvakrát bola žena v éteri. Aj volačky, lebo je málo. Toto sú presne také ktoré ženy nejako ich to nebere. Ale sú zase ženy, ktorých to bere a výnimky potvrdzujúce pravidlo a tie sú v tom úplne perfektné. Presne tak. Áno, presne tak. Ideme teda už, lebo by sme kľudne debatovali ďalej. Sedmička, trojka, ako sa povedal. Ale ešte... No takže 7-3 priatelia na vlnách. Tak, no dobre, tak takisto sa lúči Hviezda 1DT 7-3. Albert Lubča 7-3 samozrejme. A Myšiak DT 7-3.